Čaute, ja vás dneska vítam u nového videjka z hry Minecraft. Ideme si tu postaviť Messiho. To znamená, že musíme si dať najprv všetky farby. Takto nejak. Teraz začneme. Prvé začneme 1, 2, a teraz je u 1, 2 a toto bude takéto biele. Takéto nejak to bude veľké. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Nejak takéto to môže byť. Teraz tam bude taký jeden pásik. Tam môže byť. Teraz zase to bude bielým. Správne. Dajte mi prosím vás odber a like. Veľmi to podporí. Teraz tá fleťová. Teraz ide 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Tak to by nejak to mohlo. Alebo dáme to ešte o jednu. Tak, to vyzerá celkom dobré. Teraz modrým. To dáme, jasne, že bude to ešte aj 3D, ale najprv si to celé vyznačíme. Keby to mohlo byť veľké. Alebo rovno teraz máme to 3D už teraz. Aby to už bolo nejak spravené. Čo ja viem, 3D. No ne 4D, tak 4D, bo 3D teraz neviem. Tak, to by sme mali správne. Teraz spravíme takto. Pozme sa, či to vyjde. Áno, to akorát vyjde. Teraz to dáme, ukážem, to je tam. Tamto je takéto, OK. Tak to necháme takto. Nebudeme to spájať. Tak. Teraz zase biele. Rovno vyplníme potom. Tak a dovnútra ešte toto má byť vlastne takéto žlté a tuto taká desínka. Tak, zatiaľ to celkom vyzerá dobre. Teraz urobíme tu 3D. Dobre, to by sme takto mali. OK. Teraz začneme s jeho hlavou. Tu dáme 1, 2, 3. 1, 1, 1, 2. 1, 2. 1, 1, 1, 1 a 1, 2, 3. Tá pleťová je taká divná. Ja sa pozriem, či nie je nejaká lepšia ešte. Dáme na tú bielu takéto. Tá biela takéto bola minulé. Tá môže byť trošičku lepšia. Nie, to musím zničiť. Teraz takým keby hnedým. Biela takéto bude jedenkrát. Druhýkrát. Biela, čierna. Biela, čierna. Teraz biela takéto dvakrát. Čiernym, hnedým skorej. A teraz urobíme jeho vlasy. Takto, skorej a 1, 2, 3, 1, 2, 3. A tak tomu to dáme. Má to moc veľký účes. OK. Tak, tuto začal celkom vyzerá dobre. Teraz ideme na posledné ruky. To znamená, máme tu posledné ruky. Dáme tam ruky, budú vždycky jak 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. A ideme teda až potiaľto. To celé vyplníme, aby to bolo, lebo ruka je vyplnená. Dáš, tuto je zle. Tak to dáme. Teraz dáme s pleťovou. A teraz ideme na poslednú ruku a potom už všetko máme. Teraz sa naznačíme presne, ako to má byť. 1, 2.
Nie, ešte o jedno, alebo ešte o jedno, takže o jedno. Presne takto. Už to je koniec. Tak sa pozrieme presne na to Messiho. Messi celkom dobre, určite vyššie lepšie ako Moon. To znamená, že uvidíme sa pri ďalšom videjku. Tak, čaute.